hoş geldin. Je tu ďalší diel série programu Jeme s Jetim. Ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto podsérii konečne pochopíte, ako počítať číta JavaScript. V kapitole Dedičnosť nás čaká náročná lekcia, level číslo 1. Tu sa v podstate pokúšame vytvoriť základy frameworku React.js, frameworku od firmy Facebook. Vidíme tu triedu komponent, nastav stav, vykresluj, renderuj. S tým sa stretneme v tom spomenutom frameworku React.js. Začneme deklaráciou triedy na riadku 1. Táto trieda má metódu nastav stav. Musíme si to pripraviť. Je to funkcia, ktorej definícia začína na riadku 3. Funkciu teda máme, môžeme si vytvoriť objekt s vlastnosťou nastav stav. A hodnotou tejto vlastnosti bude referencia na tú funkciu, ak máme objekt, ktorého vlastnosti sú referencie na funkciu, vtedy hovoríme o metodách. Ideme vytvárať už tú vlastnú triedu, tam nás zaujíma konštruktor, konštruktor je na riadku 2. Musíme tu pridať vlastnosť prototyp, aby tá trieda mala prístup k metodám, dáme tam referenciu na tento objekt. Môžeme teda deklarovať premennú komponent s veľkým C, to je konvencia. Komponent. Konvencia preto, keď premenná je referenciou na triedu. Teraz vytvoríme triedu moje tlačidlo. Táto trieda rozširuje triedu komponent. Má dve metódy, vykresluj a klikni, začneme nimi. Vytvoríme funkciu na riadku 18. Potom vytvoríme funkciu klikni na riadku 21. Funkcie máme pripravené, môžeme vytvoriť objekt s metódami. Meno prvej metódy bude vykresluj. To bude referencia na tú funkciu na riadku 18. Máme tu ešte aj druhú metódu, klikni. V tejto aplikácii, ak chcete, budeme vlastne zisťovať a zaznamenávať počet kliknutí na to tlačidlo. Spôsobom, ako to robí framework React.js pomocou zmenu stavu. Takže klik je referencia na túto funkciu. No a pretože táto trieda bude detiť z inej triedy, musíme získať ešte prístup k tejto metóde. A to bude cez vlastnosť proto. Pri objektoch je to vlastnosť proto, pri triedách vlastnosť prototype a referencia na tento objekt, pretože na tento objekt ukazuje vlastnosť prototyp v komponente. Metódy by sme mali mať pripravené, môžeme vytvárať triedu, konštruktor je na riadku 14. Tu nesmieme zabudnúť na prepojenie s metódami pomocou vlastnosti prototyp. Referencia. No a už môžeme deklarovať tú globálnu premennú moje tlačidlo s veľkým M a referencia. Dobre, teraz začína tá zaujímavá časť. Vytvoríme si tlačidlo, na ktoré budeme môcť klikať. Vytvoríme si inštanciu triedy moje tlačidlo. Bude to objekt, takže vytvárame objekt. Ten objekt musí mať prístup k
ku všetkým metódám triedy moje tlačidlo. To zabezpečí tá vlastnosť proto nastaviť referenciu na tento objekt, pretože na tento objekt v triede moje tlačidlo ukazuje vlastnosť prototyp. To by sme mali. Môžeme zavolať konštruktor. Chceme sa potom vrátiť na riadok 26. Takže do zásobníka volaní si dáme 26. Voláme funkciu, takže vytvárame frame. Konštruktor triedy moje tlačidlo nemá žiadny parameter. Môžeme teda prejsť do tela toho konštruktora. Tu voláme konštruktor nadradenej triedy. Chceme sa potom vrátiť na riadok 15, takže 15 si dáme do zásobníka volaní. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Volali sme ten konštruktor rodiča. Tento konštruktor tu má parameter, to sa stane našou lokálnou premennou. Nie, to som už skočil príliš ďaleko. Voláme konštruktor, ten je prázdny. Ale zavolať sme ho museli. Nič neurobíme, takže môžeme ničiť tento frame. Ideme späť na riadok 15. 15 vyberáme z zásobníka volaní. A prechádzame na tento riadok. This. Sme v konštruktore. V tomto prípade this ukazuje na ten práve vytváraný objekt. Nový objekt, inštanciu triedy moje tlačidlo. Takže this je toto. Vlastnosť stav. Vlastnosť stav tu nie je, ale nie je pripravená ani hodnota, ani tento objekt. Vždy keď chceme niečo pridať k premennej, k vlastnosti, vždy keď chceme niečo použiť ako argument vo funkcii, musíme to mať pripravené. Tak si musíme pripraviť aj tento objekt. Takže vytvor objekt, vlastnosť kliknuté, počet kliknutí to môžeme kľudne volať, hodnotou je číslo 0. Takže objekt máme pripravený. Tak môžeme v tom vytváranom objekte nastaviť vlastnosť stav. Takže vlastnosť stav a hodnotou bude referencia na ten objekt, ktorý sme si práve vytvorili. V konštruktore sme sa dostali na koniec, to znamená, môžeme zničiť tento frame. A vraciame sa späť na riadok 26. 26 vyberáme zo zásobníka volaní. Teda už môžeme deklarovať tú globálnu premennú B. Tá globálna premenná B predstavuje naše tlačidlo. Takže B. A hodnotou bude referencia na ten náš objekt. Na tento objekt. Riadok 27. Chceme niečo vytlačiť do konzoly, ale ešte nevieme čo. Tak musíme najskôr zavolať metódu vykresluj na objekte B a potom sa chceme vrátiť na riadok 27. 27 teda vložíme do zásobníka volaní. 27. Máme to. Vypnem kameru, pretože už sa stmieva a ako som už viackrát povedal, nemám svetla, vypnem kameru aj fyzicky, nemám rád, keď niečo beží, čo už nevyužívam. Pokračujeme ďalej, teda zavolali sme tú metódu vykresluj. Keď voláme funkciu, metódu, musíme si vytvoriť frame. Metóda vykresluj, pozrieme sa, ako sa k nej dostaneme. B ukazuje na tento objekt. Metóda vykresľu tu nie je, sledujeme proto a máme tu. Mala by to byť metóda na riadku 18, áno. Tá metóda neprijíma žiadny parameter, nebudeme mať žiadnu lokálnu premennú. Ideme teda do toho vykresľovania. Chceme niečo vytlačiť do konzoly, čo? This.
tú metódu render sme volali pomocou objektu B, takže his nám ukazuje na tento objekt. Tu máme vlastnosť stav, tu je referencia na tento objekt a tam vlastnosť kliknutá, počet kliknutí 0. Takže do konzoly chceme vytlačiť 0. Takže log a 0. Super. Dnes sme v konštruktore super, ale končíme metódu renderuj, vykresluj. Splnili sme, čo bolo treba, takže ničíme frame. Vraciame sa na riadok 27. 27 vyberáme do zásobníka volaní. A tu ešte s tým, nie s tým výsledkom, ale s tým, čo nám vráti tá metóda renderuj, a to nevrátila nič. Nemáme tu žiadne return, takže hodnotou tohoto bude nedefinovaná hodnota. Neviem z akého dôvodu. Tú hodnotu ešte vytlačíme do konzoly. Takže log. Nedefinovaná hodnota. Dobre, môžeme ísť na riadok 28. Opäť voláme ďalšiu metódu. Klikli sme na to tlačidlo. Takže Bčko, proto, klik a je to riadok 21. Klik ukazuje sem. Takže voláme metódu. Do zásobníka volaní si uložíme navratový riadok, čiže 28. 28. Môžeme si vytvoriť nový frame. Klik. Žiadny parameter. Tu voláme metódu nastav stav. This. Volali sme to cez objekt Bčka, takže this bude referencia na tento objekt. Ale najskôr musíme si pozrieť, či vieme, čo je hodnotou argumentu. S akým argumentom tú metódu budeme volať? Budeme ju volať s týmto argumentom. Je to objekt, ten objekt nemáme, tak si musíme vytvoriť. Takže vytvárame objekt. Dobre, takže vytvor objekt. Vlastnosť počet kliknutí. A čo bude hodnotou tej vlastnosti? This. To nám ukazuje na tento objekt. Tu si nájdeme vlastnosť stav. To je tento objekt. Vlastnosť kliknutá je 0. Tú vlastnosť máme zvýšiť o 1. 0 plus 1 je 1. Tak hodnotou tejto vlastnosti bude číslo 1. Všimnime si, že nemeníme ten pôvodný objekt, kde je vlastnosť počet kliknutí, ale vytvárame nový objekt. A s týmto objektom ideme zavolať tú funkciu nastav stav. A chceme sa potom vrátiť na riadok 22. Do zásobníka volanie si teda dáme 22. Voláme funkciu, vytvoríme si nový frame. Nastav stav. Môžeme si pozrieť, ako sa k tomu dostaneme. Takže Bčko, proto tu nastav stav nie je. Ideme cez ďalšie proto a vďaka tej dedičnosti máme prístup k metóde nastav stav. K metóde triedy komponent. Vidíme, že tá metóda očakáva parameter V, to bude naša lokálna premenná. Takže Včko. A volali sme ju s týmto objektom, čo je referencia na tento objekt. S počtom kliknutí 1. Pretože sme už raz na to tlačidlo klikli. Simulujeme to volaním tej metódy klikni. Takže môžeme ísť dovnútra. Tu je zaujímavý riadok. Toto znamená, máme metódu kľúče. Kľúče to je iný názov pre vlastnosti objektu. A táto metóda, keď ju zavoláme na tom globálnom objekte, na globálnom objekte menom objekt s týmto argumentom v,
čo predstavuje tento objekt, nám vráti pole všetkých vlastností, všetkých pomenovaných vlastností, čiže tých vlastností, čo tu vidíme, pretože objekt môže mať aj nejaké iné vlastnosti, ale nás zaujímajú a táto metóda vracia iba tie pomenované vlastnosti. A tu máme jedinú vlastnosť, počet kliknutí. No a keď chceme to pole s vlastnosťami objektu priradiť do premennej kľúče, musíme to pole najskôr vytvoriť. V JavaScripte je pole vlastne špeciálny typ objektu. Tak ideme si vytvárať objekt a tá špecialita sa prejavuje v tom, že nie sú to vlastnosti reťazce, ale vlastnosťami sú číslo. Indexované pole je o 0, takže tam dáme prvú vlastnosť 0. No a ten objekt má jedinú vlastnosť počet kliknutí. No a ako som povedal, tá metóda kľúče nám vráti pole vlastnosti. Takže hodnotou by tam mala byť primitívna hodnota. A teraz je otázka, ak som to správne pochopil, mal by to byť reťazec. Pretože aj keď tu nepíšeme úvodzovky, keď máme nejaký objekt, to sú vlastne reťazce tej vlastnosti. Tak primitívna hodnota, reťazec, počet kliknutí. Dobre. Môžeme teda vytvoriť tú lokálnu premennú kľúče. Sme stále tu. Kľúče. No a hodnotou bude referencia na toto pole. Referencia na pole. Riadok 5 bude ľahký, to bude i nejaké počítadlo, začíname počítať od 0, i a 0. Máme tu cyklus while, pokiaľ i je menšia ako dĺžka pola vlastnosti, i je 0, dĺžka pola vlastnosti je 1. Máme tam jeden prvok. 0 je menšia ako 1, takže ideme do tela. Čo bude this? Pozrieme sa do zásobníka volaní 22. Na 22 máme this. Môžeme ísť ďalej. 28. This nám ukazuje na bečko. Takže v Bčku, čo je referencia na tento objekt, si nájdeme vlastnosť stav a čo s tou vlastnosťou stav urobíme? Čo je toto? I je 0, kľúče. To je toto pole, 0 a hodnotou pola s indexom 0 je tento reťazec, táto vlastnosť kliknuté, počet kliknutí. Takže toto vlastne znamená this state, ako keby tam bola bodka. This state bodka počet kliknutí. K vlastnostiam objektu sa dá prispôsobiť, sa dá pristupovať dvomi spôsobmi. Pomocou tej bodky, klasický prístup by bol this state počet kliknutí, alebo this stav počet kliknutí. A toto je vlastne to isté. Takže tá vlastnosť, takže ideme ešte raz, Bčko, stav počet kliknutí. Táto vlastnosť nás zaujíma a tu sa hovorí, že túto vlastnosť máme nastaviť na hodnotu, ktorú zistíme tak, že
Večko, čo je večko? Večko je objekt. Opäť tu máme ten prístup k vlastnosti objektu pomocou nie bodkovej syntaxe, ale pomocou syntaxe, ktorá je typická pre polia. Takže v a musíme ísť najskôr dovnútra, kľúče. Kľúče sú toto, i je 0, takže pristupujeme vlastnosti objektu v menom kliknuté. Toto znamená kliknuté. Takže v kliknuté je 1. A kde tu jednotku dávame? Dávame ju do this, čiže bčko, stav, počet kliknutí. Sem dávame tú jednotku. Komplikovaná syntax a nová syntax. Je tu veľký skok oproti minulým kapitolám. Vlastne to myslím, že ani nebolo vysvetlené, že k objektom sa dá pristupovať aj pomocou syntaxe s hranatými zátvorkami, podobne ako ku vlastnostiam polí. Takže tu máme nastaviť jednotku. Primitívnu číselnú hodnotu jednotku. A ičko zvýšime o 1. Ideme späť do tej podmienky i je 1. 1 nie je menšia ako 1. Takže cyklus while končí. This, to je bčko. Voláme metódu renderuj na objekte B. Volanie metódy, to znamená do zásobníka volaní si dáme 10. Tam sa chceme vrátiť. Voláme metódu, vytvárame nový frame. Render nepríjma žiadny parameter. Ideme do konzoly niečo vytlačiť. This, to je stále to bčko. Bčko, stav, počet kliknutí 1. Do konzoly ideme vytlačiť jednotku. Takže log, jednotka. Takže naozaj nám to pekne ukazuje počet kliknutí. Takže dostali sme sa na koniec tej renderovacej funkcie, takže frame môžeme zničiť. Kde to máme? Znič frame. Vraciame sa na riadok 10. Desiatku vyberáme zo zásobníka volaní. Tu už v tej metóde nastav stav nič nasleduje, takže môžeme zničiť aj toto, tento frame. Takže ničíme frame. Zo zásobníka volaní vyberáme 22. Takže sme sa vrátili, tú funkciu sme zavolali, nič viacej tu už nie je, sme na konci. Tak ničíme aj tento frame. Z zásobníka volaní vyberáme 28. Dobre, s tým výsledkom nič nerobíme, nič netlačíme do konzoly, nič nepriradíme to k žiadnej premennej. Tak môžeme ísť na riadok 29 a toto všetko si zopakujeme. Tak očakávame tú dvojku na konci. Hovorím, že toto mi tu nepasuje. To je tam zbytočné, len na pomýlenie. Takže 29. Do zásobníka volanie si teda dáme tú 29. Budem si dávať zvýšený pozor. Nerad by som sa pomýlil. Je to pomerne dlhá lekcia.
Takže v zásobníku volaní máme návratový riadok, musíme si vytvoriť nový frame. Metóda klik. Môžeme si to znovu prejsť. Bčko. Metóda klik tu nie je, sledujeme proto. Klik tu je a ukazuje na riadok 21. Naozaj je to 21. This bude počas tohto volania funkcie stále Bčko. Nastav stav. Tak chceme zavolať funkciu, pozrieme sa, či máme pripravené argumenty. Nemáme. Musíme si vytvoriť nový objekt. Takže vytváraj objekt. Vlastnosť počet kliknutí. To je táto vlastnosť. Kliket. Zapnem si svetlo. A čo bude hodnotou? This, to je referencia na tento objekt. Stav je tu. Počet kliknutí 1. Máme to zvýšiť o 1. 1 plus 1 je 2. Nastav primitívnu číselnú hodnotu 2. Tak, argument pre volanie funkcie je pripravený. Môžeme volať tú metódu nastav stav. Voláme funkciu, voláme metódu, do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čiže 22. Volali sme funkciu, musíme si vytvoriť frame. No. Kde sme to boli? Takže voláme tú funkciu nastav stav. Pozrieme sa na ten nastav stav, na tú metódu. Máme tu parameter V. To bude naša lokálna premenná. Včko. Volali sme to s týmto objektom. To je tento objekt. Takže dáme tam referenciu na ten objekt. Môžeme ísť do tela. Tu nasleduje tá zaujímavá metóda, ktorá sa volá na globálnom objekte objekt s argumentom V, čo je referencia na tento objekt. A táto metóda nám vráti pole všetkých kľúčov, pole všetkých vlastností daného objektu. No a ten výsledok chceme priradiť do premennej kľúče. Ak chceme niečo priradiť niekam, tak to musíme mať. Tak si musíme to pole kľúčov vytvoriť. Pole v JavaScripte je špeciálny objekt, takže vytvárame objekt. Pole má miesto vlastnosti vo forme reťazcov indexy, vo forme čísel. Začíname s indexom 0 a hodnotou bude meno tej vlastnosti. Ten objekt má jednu vlastnosť a vlastnosti objektov sú reťazce. Aj keď to nepíšeme tu, nikde nevidíme v okolí tých vlastnosti reťazec, ale je to tak. Takže tu dáme reťazec, nesmieme zabudnúť. Primitívna hodnota, úvodzovky, kliknuté, počet kliknutí to prekladám. Dobre. Takže pole máme pripravené, môžem deklarovať lokálnu premennú kľúče vlastnosti. Takže kľúče a referenciu na to pole. Nastavíme si počítadlo, aspoň chvíľa oddychu. Lokálna premenná i a hodnota 0. Máme tu cyklus while, i je 0, dĺžka pola kľúče je 1. Máme tam jeden prvok. 0 je menšie ako 1, tak aspoň raz vykonáme telo toho cyklu while. Tu je ten zápis
ktorým sme sa nestretli. Je to iný spôsob prístupu k vlastnostiam alebo metódam objektu. TIS je to Bčko, referencia na tento objekt, stav, referencia na tento objekt, a tu by mohla byť bodka, kliknuté. Lenže my musíme použiť takúto syntax, pretože my nevieme, aké všetky vlastnosti ten objekt má. My ich dostávame ako prvky pola. A nultý prvok pola, pretože i je nula, kľúče a nultý prvok je kliknuté. Takže Bčko, stav, kliknuté. Takže túto vlastnosť, kliknuté, mám nastaviť na to, čo dostanem, ak sa pozriem na Včko. Včko to je referencia na tento objekt. A v tom objekte si mám nájsť vlastnosť kľúče 0. Vlastnosť kliknuté. Naozaj to je vlastnosť kliknuté a hodnota je 2. Takže Bčko, stav kliknuté, mám zmeniť na dvojku. Primitívna číselná hodnota 2. Zvýšime počítadlo o 1. Ideme kontrolovať podmienku cyklu. I je 1. 1 nie je menšia ako 1. Cyklus val končí. Voláme metódu renderuj na objekte B. Bčko, proto renderuj. Je to riadok 18. Takže ideme volať túto metódu. Do zásobníka volaní si musíme uložiť 10. Vlož do zásobníka volaní 10. Voláme metódu, musíme si vytvoriť frame. Voláme metódu renderuj. Tá metóda neočakáva žiadny parameter. Máme niečo vytlačiť do konzoly. Čo? This, to je Bčko. Stav, počet kliknutí 2. Do konzoly vytlačíme teda 2. Takže log 2. Funkcia vykresu sa skončila, môžeme zničiť ten frame. Takže ničíme frame. Do zásobníka volaní vyberáme 10. Sme späť na 10. Aj metóda nastav stav sa končí. Ničíme tento bohatý frame. Takže nič frame. Ideme späť na riadok 22. 22 vyberáme do zásobníka volaní. Na 22. Tuto metódu sme zavolali, takže končí aj metóda klik. Ničíme frame. A ideme späť na riadok 29. 29 vyberáme do zásobníka volaní. A som veľmi, veľmi šťastný, že sa mi podarilo ukončiť tento level.